veku patrila kyslá kapusta spolu s mäsom, strukovinami a chlebom k základným potravinám. Okrem toho, že obsahuje len malé množstvo nasýtených tukov a vysoké množstvo vlákniny, obsahuje tiež viaceré vitamíny a minerálne látky. Kapusta pomáha udržať správnu funkčnosť tráviaceho traktu a hrubého čreva. Organizmu dodáva množstvo hodnotných bioaktívnych látok a dokonale prečistí organizmus od všetkých škodlivín. Aj keď tohtoročnú úrodu kapusty nám dajú polia a záhrady až v septembri, aj dnes si môžete v obchodoch či na trhoch kúpiť toľko hlávok, koľko unesiete. Tie, ktoré vám padnú do oka, sa nebojte chytiť. Na dotyk by každá mala byť pevná a tvrdá. Ideálne by vás mala prekvapiť svojou váhou s ohľadom na svoju veľkosť. Je to záruka, že kapustné listy sú uložené tesne jeden na druhom a nepustia medzi seba vzduch. Ak ste si už vybrali peknú lesklú hlávku bez zárezov či tmavých škvrn, ešte predtým, ako ju uložíte do chladničky, doprajte jej mikroténové vrecko. Vďaka nemu z nej nebude unikať vlhkosť a kapusta vám vydrží čerstvá a chrumkavá aj 2 mesiace. Ako náhle z kapusty odrežete, snažte sa ju spotrebovať do 5 dní. Skladovať môžete aj zmrazenú kapustu. Aby však kapusta nestratila svoju farbu a sviežosť, predtým, ako ju vložíte do mraziaka, ju musíte blanšírovať. Pokrájajte ju na hrubšie rezance, opláchnite pod tečúcou vodou, vložte do vriacej vody a po minútke, maximálne 2, ju preložte do misy s ľadovou vodou. Kapustu vysušte, rozložte na plech vystlaný papierom na pečenie, zmrazte a až potom ju nasypte do vrecka a uložte do mrazničky. Kapuste takto darujete až 9 mesiacov čerstvosti. Aj keď aktuálne nie je čas nakladania kyslej kapusty do suda, dobré rady môžete využiť už najbližšiu jeseň. Základom je nastrúhaná kapusta, soľ, korenie, rastca, bobkový list, cibuľa a teplota medzi 10 a 15 stupňami Celzia, čo zaručí správny proces kvasenia. Takmer každá rodina dokáže túto klasiku niečím vylepšiť. Niekto do suda pridáva chren, ktorý svojimi antimikrobiálnymi účinkami zaistí, že kapusta ostane biela a chrumkavá. Ak do súdka vložíte jablko alebo dulu, kapusta sa krásne prevonia. Ak by ste chceli kyslú kapustu s nádychom ružovkastej až bordovej farby, skúste pridať cviklu. Kvasenie môžete podporiť pár bobuľami hrozna alebo chlebom. V niektorých rodinách sa zvyknú do suda vložiť sušené slivky, ktoré spolu s kvasenou kapustou patria medzi základné ingrediencie vianočnej kapustnice. Ak ste zvyknutí tlačiť kapustu do veľkého suda, medzi nasekanú kapustu do spodnej časti vložte jednu celú hlávku. Predsa len potrebuje dlhší čas na kvasenie. Kvasené listy sú ideálne na prípravu tradičnej východniarskej špeciality holúbkov.